Vezmi si to tak, že režisérov nikto nepozná. Eliška už spí. Ne, Malá už spí. Ja som slávny chvíľku, keď dostanem nejakú cenu a som v telke. Pár ľudí mi možno napíše, že ma videlo, no a potom zase zabudnú. Tak pôjdeme to celé od začiatku, jo? A můžeme se tak jako procházet, tak jakože teda mě to bylo, víš, jakože... No kľudne. Jako věděli. Milujem vytváranie fiktívnych svetov. To je práve pán zvukáč. Moja túžba bola tie svety prenášať na javisko a vytvárať nejaké pravidlá, nejakú realitu, do ktorej sa potom snažím vtiahnuť aj diváka. Má to asi blízko k filmu. Pôvodne som chcel robiť film, ale to divadlo je zase čarovné v tom, že je živé. Stratili sa nám dvere. Není hezký, ale moc hezky se oblíká. Třeba přemýšlet v telefonu nějakou fotku. Nie je to o mentalite, ale skôr o tom, s kým robíš. Po 8 rokoch v Brne som si už mohol dovoliť väčšie extrémy. Mal som tam kolektív hercov, ktorých som poznal, mohol som byť na nich oveľa náročnejší a aj tie inscenácie potom vedeli zájsť oveľa ďalej a možno v tom boli o niečo intenzívnejšie. Já jsem zase přestala kouřit. Je to 3 týdny. Fakt? 3 dny? 3. Čau. Týdny. Týdny? Už. Ahoj. Tak to je hustý. Fakt to ako nenaskakuje. Tohle už je na celou večera. Keďže nie som taký direktívny, autoritatívny a sebavedomý, ja potrebujem nadviazať veľmi blízky vzťah. No co by se dělo, jako nahazuju od poslech, no. Kdo má volno, může mačkat. Veľa sa s hercami rozprávam a dokonca aj o veciach, ktoré s tým zdanlivo nesúvisia. No, tam. Pro mě děti říká Petre Barlek, ale někdy má prostě potřebu říkat takové obyčejné věci, protože většinou důležité. Sú iní režiséri, ktorí majú jasnú predstavu, ako by to malo vyzerať. Ja ju nemám. Vytváram si ju až na základe rozhovorov s hercami, vychádzam z ich naturelu, z ich vzťahu k textu a k tej téme. Tomáš, vůbec se mi nerozváš. Dej mi vědět, jak se máš. Díky, čau. Neviem sa hádať a myslím si, že to ľudia vycítia, že nemá zmysel so mnou ísť do konfliktu. Ak majú iný nápad alebo názor, som ochotný si ho vypočuť, prediskutovať, niečo akceptovať, ale niečo nie. Malá je nemocná, tak jsem přišel, co jim to šlo. Ale tá lampa... Sorry, ste ji zapomněli zapnout, nebo nesvítí? No pardon, poďte, asi ja som vás nechtěl ale přerušiť, poďte asi ešte od začátku, jak přijde Milatka. Ak cítia, že viem, čo chcem, tak nemá zmysel o tom debatovať a spochybňovať to. Je pre mňa veľmi dôležité, aby rozumeli tomu, čo sa práve skúša. Aby chápali tému a najprv sa s ňou intelektuálne stotožnili. Nevím, co s tím kýblem dělám, ale znám s tou králičinou skoupenou. Dají to nebo to tady visí? No, Nevíme. No ale nejdřív to dala jenom do kýble a pak v nějakém momentě to odnesla dozadu. Ale nechala se to vyset. Stáhnu to jako kdyby, jo. Ano. A polosnažený to dám teda do kýble. Ale ne, to dělá až o přestavbě, když on se jde umývat, až tam to dává do kýble. Ono to visí celou tu scénu, pardon. Ono to visí. Ano. Ale vemu jenom tenhle ten kýbl, teď si myslím. Autoritu podľa mňa človek stráca, keď ľudí nudí. Keď začne ukazovať, ako je intelektuálne vybavený, čo všetko má prečítané a tomu sa ja snažím vyvarovať. Keď niečo chcem, snažím sa to povedať jednoducho a zrozumiteľne. Nejsi nic než malý chlapec podobný tisícům malých chlapců. A nepotřebují tě. Ani ty mě nepotřebuješ. Nejsem pro tebe nic než liška podobná tisícům lišek. Ale když si mě ochočíš,
Áno, som emocionálny, ale nehambím sa za to. Robím inscenácie pre citlivých ľudí. Mám v sebe aj nejaký humor, cynizmus, ale vždy je to vyvážené nejakou dávkou empatie a dobra. Vyznieva to pateticky, keď sa to takto pomenuje, no ja sa práve že snažím vyhýbať umelým emóciám, pátosu a klišé. OK. Hele, stejně to zastavím, tam máš podle mě blbou tu projekci, ona se jako měla zrychlovat celou dobu a na konci už to jenom blikalo. Hele, klidně, tak já bych stejně si dal 5 minut na cigaretu a pak pojedem druhou část. Nech sú to veci, ktoré ešte nikto nevidel. Spoločenské témy, ktoré sú teraz výnimočné a niečím dôležité. Jak ty dokážeš? To jsem přece nikdy neměl. Přece není to sako, je? Hele, není, teď on měl Platonov oblek z Platonova nakonec. Ježiš, mám to Tohle to se rušilo právě, že mi to nesedlo. Ano, jasně. No, ještě zaprotestoval, člověče. No, když to Kdybys neprotestoval, tak bys hrál v tom a vypadal bys jako odrostlý student. Ano. On je prvá hra, ktorú som napísal celú sám. Nie je dramatizáciou, je skôr inšpirovaná môjim životom, mojimi skúsenosťami. Po premiére Fanny Alexander som mal na dokončenie hry asi 3 dní a hneď v pondelok sme ju mali začať skúšať v Brne. A ja som iba vedel, že chcem, aby to bolo komórne, aj intímne, iné ako Fanny Alexander, kde bolo okolo 30 postav. A musel som tam skompilovať dokopy 4 scenáre, laternú magiku a z filmu si vypisovať veci, ktoré neboli v televízii a naopak. Ja netvorím tie inscenácie pre seba, vždy sa snažím myslieť na diváka. A teď jste podle mě docela blbě s tím, ne? No, je to jakoby strašně vepředu. Tady ten levý roh je v pohodě, ale tam no, že to bylo jakoby strašně vepředu. A když ten křížek tam ten nehraje, nemůžeme ho dát pryč, ať je to nesplete ve tmě. Ono hraje zase něčím jiným. Pardon, tak můžem. A co si myslel tím, když jsi psal, že se bojíš, že s tím co uděláš? Prostě vás nemyslíte, že to trochu přeháníte? Číst si jeho soukromé zprávy, co vůbec lezete do mobilu? Proto ty vole! Protože týden to nic nevíme. A teď to nahlásíme na policii a buď si jistý, že první, koho budou kontaktovat, budeš ty. Prosím vás, co je pozitivní, prosím vás. My máme o něj opravdu strašlivý strach. Ale netajím jako blbá. Normálně mě pomáhají. Nemusí být tak veselé. Veselé je to, že já padnu na kolena. Pojď ještě jednu. Prosím vás, ale pozitivní. Prosím vás. Chcem ľudí osloviť, dať im dôvod dívať sa na to divadlo a nechcem robiť umenie len samo pre seba. Potom by som vlastne nevedel, komu je určené. Třeba někam hodí. Ale poďme asi do kuchyne, ať môžu nachystať na začiatek. Niekedy za mnou ľudia prídu, povedia mi, že im to niečo dalo, niekam ich to posunulo, alebo im to odhalilo nové spôsoby uvažovania. To je pre mňa asi tou najväčšou satisfakciou. Zbyšek tady nestihl ten závěs oddělat Tento ano, ten krátkej a potom se ještě vracel vypnout, jak odcházím od Elišky. Lampu a jednou nebyla zapnutá lampa po té přestavbě na ten venkov. Před tím venkovem. No, tak tam nebyla... A hlavně, kdo to teda zapíná? Kdo zapíná lampu? Dušo. To ne, to dali Jirko. Ale možná, jakože možná, když se udělala pauza na cigáro, tak se na to zapomnělo. Jakoby to bylo místo, ve kterým se to jako zapomnělo. No tak já to můžu udělat, ale se takže, jak ty šel, já jsem šel pro lopatu a ty se šel zapínat tu lampu. Bavíme se o zapnutí nebo vypnutí? Zapnutí. Já ji zapínám jedinkrát za celé představení. A zrovna tak já ji udělám. Dobře, tak já ji zapnu. Jak se to otočí? A ty musíš dát lopatu a ještě to zapnout. Nemusím zapnout, jít pro lavičku, dát si prosím lavičku a jít pro lopatu ještě. A tak to máš moc funkcí. To musí zapnout Míša. Ten tam stojí a jenom tam stojí. Proč by to nezapnul? Že jo, Míši? No. Hele, pověříme 3 a třeba to jeden zapne. Tak já to zkontroluji. Takže Míšu, mě a
Jirka, Michal, Zbyšek to zapnul a Eliška to skontroluje. A oni to budou rád. Mám strašne veľa strachov. A s vekom sa akoby zväčšujú, pribúda ich. Mám strach z výšok, čo som nikdy predtým nemal. Teraz vyťahom na 10. poschodie a začne sa mi krútiť hlava. A ďalej, neviem, strach z choroby, zo smrti, ale zo zimy napríklad. Ja vždy mám strach, keď končí leto a príde zima. Čo si ešte povieme? A tie družstva, ktoré budú, ako? No áno, môžeme si vylosovať družstva. Ja chcem s Ľubom Rovanom, lebo ten je víťazný typ. Je vás 6, takže traja na troch. No tak sa nejak... Tam jedno, nie je jedno. Spontánne podielte. Tak stojíme. Manželovia. A zase budeme to takto diskriminovať podľa veku. Starý a mladý. No to práve neviem, čo je dobré. Niekedy mám strach z veľkého množstva ľudí, som z nich nervózny, mám trému a v kuse sa pýtam sám seba, že prečo nemôžem radšej sedieť doma a kresliť si. Že by to bolo jednoduchšie. Najprv musíme, v podstate všetci vieme, že ako... Áno, to prasa, to je tam. To prasiatko tam. Tak poďme sa na to. No potom by som už asi úplne prestal vychádzať z bytu a čiže pre mňa je asi moja práca aj tak trochu terapia. Sa nutím komunikovať s ľuďmi. Som introvert, tým pádom nevydržím dlho rozprávať pred 20 hercami. Na Fanny Alexander ich bolo vyše 30. Našťastie sme sa všetci stretli tak 2-3 krát na prvých skúškach a ja som to hneď začal deliť na menšie skupiny. Mám 3 dvoj a vy máte jedno príhové. Tak tie budú vaše jedno. Je veľmi ťažké udržať si pozornosť a sústredenie, keď je tam taká veľká masa ľudí. Mávam aj také obdobia, keď je to úplne neznesiteľné a kedy jednoducho neviem a nechcem byť sám. Tak? Je to lepšie. A ešte šal dôkladne. Putovník? Áno. On si nesie aj svoje gule, ináč podľa mňa. No tak áno, však to môže. Každý si nesie svoje gule, no tak to tak býva, vieš. Jaj, no to som ti mala čo nadhodiť. Asi je to z veľkej časti aj strach z tejto samoty, čo ma motivuje pracovať. Ďakujeme veľmi pekne. Není problém. My tu máme taký tím. Tím možných nádených petangistov, áno? Tak, áno. Potrebovali sme sa to naučiť. Môžeme to začať, kľudne, není problém. Princíp hry je taký, že môžeme si to ukázať možno napríklad na tých jednotkách. Človek akože má nejaké hobby, nejaké záľuby, ale pre mňa je práca asi to niečo, čo mi tu dáva zmysel. Inak rád varím, umývam riad. Teraz som si kúpil kolieskové korčule, skvošovú raketu. Chcel som pravidelne začať športovať, takže už som bol raz na skvoši a raz na korčuliach. Asi sa to nestane môjim pravidelným hobby. No, hentu ciehlu tam na konci, čo mi tam trčí, vieme dať niekam preč? Vieš, velociraptor. No. Máme aj vlasy, vietor, má to atmo. Ešte? A ešte? A vieme ísť úplne, že najviac? Čo je najviac? Toto je najviac? OK. A môže to byť taký, že pohľad na mňa teraz? Vadí mi, že nemám dostatočne silnú vôľu. Že pri tom športe napríklad nikdy dlho nevydržím a nie som jednoducho schopný dosiahnuť nejakú pravidelnosť. Aj keby som povedzme chcel. Keď sme všetci, poďme si vyskúšať v rámci, tak ako sme vonku skúšali tú hru. A urobiť si takú, ako keby na začiatok by som chcel takú etídu takej jednej hry. Len čisto pohybová scéna, taká jedna partia toho prepagu na začiatok. Hej. V divadle som dosť často nútený byť dominantný. Človek, ktorý 4 hodiny dokáže viesť a udržať pozornosť iných, dávať im úlohy, smerovať ich a v podstate vlastne byť ich nadriadeným.
momenty, ktoré musíme vyčistiť, že keď sa donesú gule, keď rozprávate sa nejaké, sú sa gule, tak sa všetci pozrú na tie gule. Zatiaľ nechajme otvorené, že či to budú reálne gule, či zoženieme ľahšie, alebo keď to bude pekne, tak to naozaj môžu byť aj imaginárne a možno by to bolo ešte krajšie, keď bolo imaginárne. No však to by šlo, nie, že ty to hodíš a uzbe sa. Teraz sa sústredíme na to, že ako ideme hádzať, že každému vymyslíme inú techniku hodu a tým pádom iný dolet tej gule, hej? V súkromí som skôr tichý, uzavretý človek, potrebujem mať nejaký svoj kľud. No, vidíte, super, fixujme. Stačí mi, keď ma niekto zoberie do kina, na výlet alebo do múzea a tam si nechám 4 hodiny rozprávať o Sisi. A teraz ideme tam všetci. A to je náhodou dosť smiešný moment, keď tam všetci sú. Dobre, v podstate my nevieme vymysleť teraz, že kto ako to hodí, hej, to uvidíme až na tom povrchu. Ale vieme si vymysleť iba, že ako to začne a čo sa bude diať. Ste skupina ľudí, tak ako sme my tam dneska boli v nejakých bundách, ktorí hrajú ten petank a nahráte tie hlasy, ako keby som sa z diaľky pozeral na to petankové ihrisko a počul tie hlasy, že tí ľudia sa tam rozprávajú o politike, o tých voľbách, ako to dopadne. Čiže to by mal byť taký môj prvý akoby obraz, ktorým to celé začne. Nechcem to také úplne civilné, že úplne že rozdávať poháriky, že skôr je to také, že len vidím obraz 6 ľudí a ešte neviem, čo sa ide diať, hej. Tým, že robím naozaj dosť veľa, tak si už vyberám takých spolupracovníkov, ktorí sú akční, skúsení a vedia samostatne uvažovať a pracovať. Kreativita pre mňa znamená, že ťa človek vie prekvapiť a povýšiť tvoj nápad. Spraviť z toho niečo, čo si vlastne nečakal. Zuzka, ty budeš ako čistiť gule, hej? Ako? Ježiš, vtipné. Vtipné. Keď som odišiel z Brna, nemal som kde bývať. Takže všetok svoj nábytok som si nasťahoval do garáže u rodičov v Stupave. A že kým si nájdem nejaký byt v Bratislave. Iba, že ja stále robím tak 2 až 3 inscenácie ročne v Čechách, takže sa neustále presúvam po nejakých hoteloch a ubytovniach. Takže momentálne situácia je taká, že časť vecí mám u rodičov, časť vecí mám nasťahovaných u priateľa a časť v aute. Vážení diváci, o chvíľu začíname. Vypnite si prosím svoje mobilné telefóny a príjemne sa naladte. Ďakujem. Keď som sa vrátil do Stupavy k rodičom, tak sa nejako vo mne obnovil pocit, že tu som vyrastal, že toto je moje mesto. Keď mám nejaké náročnejšie obdobie alebo stres, tak tu sa naozaj dokážem upokojiť. Kategória Najlepšia inscenácia sezóny. Nominované sú Fanny a Alexander v réžii Mariana Amslera, činohra Slovenského národného divadla Bratislava. Najlepšiu inscenáciu sezóny 2015-2016 stáva Fanny a Alexander. Ďakujem tomuto týmu. A teraz mi povedia od niečo. Pán Polák to povedal vlastne veľmi presne a moja vďaka patrí aj jemu za to, že nám umožnil, za to, že nám dôveroval a že táto nesmierne náročná, komplikovaná a drahá inscenácia mohla vzniknúť. A samozrejme všetkým kolegom, ktorí sa na tom podielali a to na tej inscenácii pracovalo asi viac ľudí, ako sedí v tejto sále, takže vymenovať ich všetkých nemôžem, ale nadviažem na to, čo hovoril Richard, že je dôležité si neustále opakovať, že umenie, kultúra je nesmierne dôležitá, pretože keby nebola, tak by to s našou krajinou dopadlo zle. A ono to zle niekedy vyzerá a preto je dôležité, aby
kultúra a školstvo a vzdelanie a nebolo na okraji záujmu spoločnosti. Ďakujem. Mávam úzkosti a zrejme je to spojené aj s tým zamestnaním, ktoré je nesmierne psychicky vyčerpávajúce. Momentálne na to, aby som sa uživil, tak robím, 5 inscenácií za rok a to je veľmi veľa. Niekedy mám pocit, že sa už tak nestíham dôkladne pripravovať, ako by som mal. Prídem domov, sedím nad scenárom a do toho pripravujem ďalšie 3. Prešiel som si už aj fázou takého totálneho vyhorenia, únavy. Ak by som takto fungoval ďalej, tak aj o 10 rokov možno zomriem na infarkt, tak neskôr. Ja som dvakrát dostal vašimu a musel som to odovzdať na dekanát. Ale tie úzkosti k tomu asi jednoducho patria. Zvládam ich buď prácou, alebo nejakými jednoduchými cvičeniami, alebo tým, že sa snažím nebyť sám. Tak to zase nevyšlo, vyzerá, že ideš na Ikei zase. Otočil sa. My sme to pripravovali naozaj viac ako rok a pracovalo na tom veľké množstvo ľudí, ktorým samozrejme patrí. Opora blízkeho človeka je pre mňa veľmi dôležitá a to teraz nemyslím len partnera, ale napríklad aj tých rodičov. Už len ten pocit, že tu zatiaľ sú, je nejakým spôsobom upokojujúci. My sme vlastne nedúfali, my sme to išli prvýkrát celé so všetkým. Ahoj Tome, jak se máš? Už je ti líp. Poslední si byl... Zbaviť sa tých strachov a aby to, čo robím, ma naplňalo a to, čo žijem, aby ma upokojovalo. To asi hľadám. Aj keď je to strašne egoistické, čo som teraz povedal, ale človek, ktorý nemá deti, je svojím spôsobom egoistický, lebo žije len sám pre seba alebo pre svojho partnera. No, ak by som mal otvoriť tému, že či chceme dieťa, tak asi všetko to, čo si želám pre seba, to by som chcel pre svoje dieťa. Život je krásný, věř mi. Neřeš pičoviny. Ozvi se. Čau.